Dňa 22. mája 2026 sa v divadelnej sále obchodno-kultúrneho centra v Rožňave uskutočnil slávnostný promočný akt absolventov detašovaného pracoviska blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave, Vysokej školy zdravotníctva a sociálnej práce svätej Alžbety v Bratislave. Za zvukov slávnostných fanfár vstúpili do auditória absolventi študijných programov ošetrovateľstvo, sociálna práca a historicky poprvýkrát aj absolventi univerzity 3. veku. Následne do sály vstúpila akademická obec na čele s rektorom Vysokej školy profesorom Stanislavom Špánikom a vedúcou rožňavského detašovaného pracoviska profesorkou Máriou Kilíkovou a ďalšími predstaviteľmi akademickej obce. Aké emócie prežívala v tejto slávnostnej chvíli práve vedúca detašovaného pracoviska profesorka Mária Kilíková? Tak tieto emócie sú naozaj veľmi pozitívne. Keď si to porovnám so začiatkom každého akademického roka, tak je to v tom úvode vždy niečo nové, niečo, čo teda plánujeme a nejaký ten jeden rok realizujeme. Je to veľká výzva a dnešná promócia je naozaj veľkým zadosťučinením a veľkou bodkou za úspešným akademickým rokom. Počas slávnostného aktu si diplomy prevzalo 54 absolventov bakalárskeho študijného programu ošetrovateľstvo, 18 absolventov bakalárskeho študijného programu sociálna práca a 14 absolventov magisterského študijného programu sociálna práca. Mimoriadne významným momentom bola aj historicky prvá promócia absolventov Univerzity 3. veku, ktorú úspešne ukončilo 42 seniorov. Promócia bola symbolickým završením rokov štúdia, úsilia a vytrvalosti. V príhovoroch zaznelo, že skutočným poslaním absolventov nie je iba odborná pripravenosť, ale aj služba človeku, úcta k ľudskej dôstojnosti a zodpovednosť voči spoločnosti. Súčasťou podujatia bolo aj ocenenie študentov a absolventov, ktorí počas štúdia reprezentovali vysokú školu vedeckou, publikačnou a odbornou činnosťou. Absolventi študijného programu ošetrovateľstvo si zároveň prevzali bronzové brošne Svätá Alžbeta Bratislava, symbol profesijnej identity a príslušnosti k vysokej škole. Čo bolo počas celého štúdia pre našich absolventov najnáročnejšie, čo im prinieslo a čo im štúdium dalo? Najnáročnejšie bolo pre mňa práve to, že som pracujúca a nájsť si vlastne prepojiť si ten čas, aby som mala proste čas chodiť pravidelne na štúdium, na prednášky. Takže toto bolo pre mňa také náročné, proste skĺbiť si tú prácu aj so školou a proste, aby to bolo tak vyrovnané, aby som proste dokázala byť na prednáškach čo najviac. Myslím si, že najnáročnejšie bolo zladiť povinnosti, prácu, rodinný život so štúdiom. Tak asi tá príprava na tie skúšky, to mi akože, nie že robilo problém, ale tak je to určite náročné, čo sa týka štúdia aj, no vlastne celkového štúdia je to určite podľa mňa také náročné. Aký moment zo štúdia študentom utkvel v pamäti najviac? Najviac mi zostane v pamäti záverečná štátna skúška, ktorú si asi budem pamätať navždy, pretože som bola nervózna, aj som sa tešila, že je to koniec, ale som bola aj nervózna zo skúšky, bola som trošku v strese. Si moje správne rozhodnutie pri voľbe témy záverečnej práce, ktorá dopadla veľmi dobre. Tak asi to, že tí profesori, čo tam sú, alebo čo nás vlastne učili, nám stále pomáhali a stáli pri nás, tak to je také, čo si človek vlastne váži počas toho štúdia. Výnimočnou súčasťou tohtoročných promócií boli aj absolventi Univerzity 3. veku, ktorí potvrdili, že vzdelávanie a túžba po poznaní nemajú vekové hranice. Ako vnímajú absolventi Univerzity 3. veku svoje práve ukončené dvojročné štúdium a aký odkaz majú pre našich seniorov? Tak v tom, že som už ako dôchodkyňa, tak rada sa vzdelávam, tak ma motivovali ako témy, ktoré boli, to po prvé a po druhé do kolektívu chodiť.
a spoznávať nových ľudí a hlavne sa naďalej vzdelávať. V každom prípade odporúčam, aby nehľadli na vek, ktorý majú, ale aby sa zapísali a dokonca by som chcela, aby sa to rozšírilo, hlavne o 1 rok ďalej a naďalej boli takéto témy, ako boli doteraz. Slávnostný promočný akt bol vysielaný aj online prostredníctvom sociálnych sietí a YouTube kanála detašovaného pracoviska, vďaka čomu mohli tieto výnimočné chvíle sledovať aj rodinní príslušníci a priatelia absolventov. Podujatie sa nieslo v duchu akademických tradícií, úcty k vzdelaniu a poďakovania všetkým, ktorí svojou vytrvalosťou a odhodlaním úspešne završili jednu významnú etapu svojho života. Potvrdilo zároveň, že detašované pracovisko blahoslavenej Sáry Šalkaházy v Rožňave je miestom, kde sa odborné vzdelávanie prirodzene spája s hodnotami humanity, solidarity a služby človeku. Výnimočnosť našich absolventov potvrdila aj profesorka Mária Kilíková. Naše detašované pracovisko vlastne naplňa poslania misiu ešte zakladateľa, pána profesora Krčmeryho, jeho myšlienky, jeho filozofiu. Teda našim cieľom je naozaj pomáhať tam, kde tá pomoc je nevyhnutná a potrebná. Na pracovisku sa snažíme dosiahnutím a vôbec realizáciou tej filozofie poskytovať a pripraviť odborníkov pre poskytovanie zdravotnej starostlivosti, sociálnych služieb, sociálnej starostlivosti. Takže ja si myslím, že tá misia a tie vízie, ktoré máme ešte pred sebou, sú síce výzvou, ale darí sa nám a dúfam, že sa nám bude dariť aj v tom 17. aj v 18. akademickom roku v plnom rozsahu naplniť.